Správy televízie Severka. Nový medzinárodný hudobný festival Pro Musica Nostra vznikol z myšlienky založiť dlhodobú tradíciu podujatia zameraného na prezentáciu klasickej hudby na špičkovej interpretačnej úrovni. V priestoroch najkrajších historických pamiatok Žilinského kraja vystúpili poprední slovenskí a českí umelci ako Dalibor Karvaj, štátny komorný orchester Žilina, Muchovo kvarteto, Patricia Janečková, Gustav Beláček, Jana Boušková, Jiří Bárta a ďalší. Prvý ročník hudobného festivalu Pro Musica Nostra realizuje Hudobné centrum z Bratislavy v spolupráci s občianskym združením Naša kultúra. A snahou tohto podujatia bolo predstaviť publiku nielen krásy hudobného umenia, ale aj nádherné pamiatky architektúru Žilinského regiónu, kedy sa nám podarilo vybrať niekoľko objektov tak svetského, ako aj duchovného zamerania sakrálneho. Takže sme na podujatí mali niekoľko chrámov a niekoľko opravených, rekonštruovaných kaštieľov, teda svetských stavieb. Podarilo sa nám pozvať špičkových umelcov nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech, keďže tento rok si pripomíname z té výročie vzniku Československej republiky, takže dramaturgia sa zamerala predovšetkým na účinkujúcich z Čiech a zo Slovenska a v tomto duchu sme sa snažili vytvoriť aj program jednotlivých koncertov, na ktorých boli zaradené diela tak slovenských, ako aj českých skladateľov. Verím, že sa nám podarí vytvoriť v Žilinskom regióne dlhodobú tradíciu tohto podujatia tak, aby sme publiku mohli predstaviť nielen hudbu, ale aj pamiatky, krásy tohto regiónu, ktoré sme zdedili po našich predkoch a máme sa čím píšiť nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Podarilo sa nám, myslím si, za týchto 8 dní, aj vďaka počasiu, ktoré nám prialo, aj na otváracom koncerte k Belanoch Open Air, prilákať skutočne veľa ľudí a vidím, že Severné Považie, ale aj Kysúce majú potenciál takéto koncerty naplniť. Je záujem z publika, je tu reakcia veľmi pozitívna, čiže myslím si, že bola to celkovo dobrá myšlienka. Som rada, že môžem tuto dneska účinkovať a mi cťou, že môžem uzatvárať tento festival. Prajem tomuto festivalu veľa šťastia do budúcna, lebo je to prvý ročník a dúfam, že budú mať veľa, veľa divákov a veľa úspechov do budúcna. Vypredané koncerty presvedčili organizátorov, že hudobný festival Pro Musica Nostra má v kultúrnom živote Žilinského kraja už svoje pevné miesto. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.